Čaute, moje meno je Maniak a dneska si vytvoríme nový svet, survival. Si dáme, že Maniak, to máš, dáme, chvíľku počkáme, kým sa to načíta. Neviem, koľko to bude zase trvať. Ale to... No. Ja som sa na nejakom ostrove. Tak. Vyťažíme si nejaké to drevo. Neviem, lak. Ktoré už sa mi vrátili FPS. Tak to... Budem asi natáčať Assassin's Creed 3, trojku Assassina. Tak. Tak premením si na plenky. Vybierame si to, aby som mal nejaké obilie. A dedina! Pekne! Si môžem spraviť gold farmu. Asi za to. Železo. Ale je zaplavená. Nevadí. Môžem vyklúčiť tvoju toho kovača, kde je čestka. A tu pekne, že sme našli jedinku. A dosť veľkú. Pekne. Kovač! A mám bravo, nevadí. Hop. Kováč má vždy u sebe čestku. Som to vedel. Pekne. Prvý diel už máme skoro celý armor. A máme 2 kalhotky, 3 chlebiky. Tak. Máme aj piečky rovno. Bývam sa zatiaľ u tohto koláčika. Dám si tu toto. A urobím si crafting. Bude sa vedieť tvoja čestka? Nebude. Nevadí. Tak. Robím si hneď dvere. Tu nechodili príšerky. Tak. Ešte si idem robiť krompáč. Čo predáš? Posun železové zrno. To sa nepáči. Urobím si ešte krompáč kamenný. Kamenný drevený. A idem si nejaký kameň naťažiť. Tak tuto budem mať ťažereň. Tu naťažíme si ten kameň nejaký. Tak. Prepáčte, ja som chorý. Dosť chorý. Som 3 dní doma. Budem asi celý týždeň. Tak. 22 kamene by na začiatku mohlo stačiť. Je tu máme obilie, všetko pekné. To sa mi začína páčiť. Robím si sekru, pôjdem si naťažiť nejaké to drevo.
Krompáč. Asi na začiatok si pôjdem hneď vyťažiť najprv to zanepojafotila. To železo, čo sme tam našli na začiatku. Budem si sekerku, tak. Teď nemusíme sa donosiť. Tak. Dobre. Je tu máme veľký bliky hlavy. Idem zabiť ovce. Zatiaľ prasot nebudem zabíjať, až keď úplne bude rozmnožené. Toto tu mi nevadí. Ďalšia ovca. Sliepky ovce. To si nechám. Tak. Hneď aj uhlie som našiel. Kam utekáš? Kravy hneď, pekne. Uhni, ty čo chodíš za mnou? Aj teba mám popraviť? Tak. Z toho uhlie si všetko vyťažím, aby som mal nejaké dozásoby. Tak. Takto. Ešte raz sa ospravedlňujem, mal som dosť chorý. Tak, máme 19, 20 železa. Železa uhlia, to je ďalšie, to už nejdem ťažiť. V komentároch mi píšte, či mám hľadať za kamerou, či nie. Ako ťažiť a také. To asi budem robiť, lebo to bude asi podľa mňa nezáživné. Budem tak ťažiť len na kamere, to bude aj také nudné všetko. Si dám to uhlie. Sorry, ale to musia ísť preč. To muselo byť. Toto. Lebo toto tu nechám. Toto tu nechám. Nejaké druhé odlesenie. Obidve. Tak. Toto tu nechám. Zase som krapený na mieste. Tak. Takto spolujem ten chodník. Musím si ešte domů nejaký kameň vybrať. Takto. By sa nič nemohlo ísť. Takto, dobré. Vyberiem si toto uhlie trochu. Urobím si tie paličky, urobím si torčky. 4. Dobre. Tak. Teď ja tu nemohol prevedieť pavúk. Tak teraz tieto dvere si vyberám. Tak. Idem si robiť tú posteľ a idem sa naťažiť ešte toto džíví. Tak. Tak, idem si naťažiť to drevo. Tomto ešte poďalej.
12 knížiek. To rýchlo bude. Toto už by sa dalo celkom. Emerald sa nám nič iné nedá využiť. Tak. A do komentárov mi píšte, či mám robiť timelapsy a také. Tak. Teraz znova režim do svojho domečku. Dám tú torčku. To by mohli byť zle. Ešte neviem, čo to robí. Dám dva. Kde dám dva? Dobre. Čo pozerám? Mám torčku. Či sú všetci dedinčania vnútri. Čo je výhoda, že tu budeš za chvíľu. Postaň si golem farmu. Iron golem farmu. Ak ma zle počujete, tak si vás trošku dám bližšie. Ja si idem robiť tú posteľ, ešte si to osvietím. Tu si premením planky. A ja hram na peaceful. A nie, nice. No, nestihol som. To voda mi tu dosť prekáža. To je púšť. Čo týče lagi. Teraz nejaké tie tekúce je prasát. Kedy rastíte? A nerastie na púšti. Toto bude do stávneho priestora. Sa trochu pozerám. Neviem, koľko zase natáčam, som si nedal stopky. Ak sa vám tento diel páčil, bol by som dosť rád, keby ste zanechali like, odber, koment. Ja sa s vami lúčim. Čau.